Vítame vás pri sledovaní inštruktážneho videa pre obsluhu setoboxov. Antik televízia úvod. Antik TV, televízia kdekoľvek. Televízia Antik vám ponúka moderný druh televíznej zábavy. Môžete si užívať množstvo funkcií, a to bez ohľadu na to, akého máte internetového poskytovateľa alebo televízny prijímač. Pre sledovanie televíznych programov, archívov a veľkého množstva smart funkcií vám stačí iba Antik Setobox, bežný internet a váš súčasný televízny prijímač. V balení nájdete samotný setobox, napájací zdroj, diaľkový ovládač aj s batériami a nechýba ani HDMI kábel na prepojenie s televíziou a obsažný manuál. Na zadnej strane nájdete všetky potrebné konektory, sieťový pre internet, HDMI ako aj napájací. Postupne ich pripojíme na svoje miesto. Pokiaľ vám nevyhovuje pripájať box s káblom, môžete využiť Antik TV Home konektor na bezdrôtové pripojenie k vašej sieti. Po zapojení do elektrickej siete sa box postupne naštartuje, až uvidíme samotný TV obraz. Nie je potrebné nič meniť alebo nastavovať. A čo všetko Antik televízia dokáže? Je to moderná internetová televízia, tzv. IPTV, až so stovkami rôznych televíznych kanálov, z čoho množstvo českých a slovenských je úplne zadarmo. O sledovanom programe sa rýchlo dozviete všetky potrebné informácie vďaka programovému sprievodcovi, a to až na 14 dní dopredu. Ak ste náhodou nejaký z vašich obľúbených programov nestihli, nezúfajte. My si ho pamätáme za vás, a to až 20 dní dozadu. Je to veľmi jednoduché, stačí si program vyhľadať a prehrať. Môžete si ho kdekoľvek zastaviť, nezaujímavé časti jednoducho preskočiť a k tým zaujímavým sa vrátiť. Rovnako jednoducho si prehráte aj svoje obľúbené filmy, hudbu či fotografie z dovolenky, ktoré máte či už vo svojom osobnom počítači alebo na USB kľúči. Váš televízor sa s našou pomocou stáva múdrym televízorom. Môžete ho využívať aj na prehliadanie internetových stránok, pozeranie YouTube videí alebo rôznych ďalších videí zo slovenských aplikácií. Ak vás zaujíma napríklad, aké bude počasie, môžete si ho prezrieť v Antik Setoboxe až na 7 dní dopredu. Zdá sa vám to až priveľa na takéto malé zariadenie? Skúsme si to teda zopakovať. Množstvo televíznych a rozhlasových programov, programový sprievodca, televízny archív, pozastavenie a pretočenie obrazu, vstavaný prehrávač internetu a YouTube, vstavaný prehrávač videa, hudby a obrázkov, počasie a možnosť pripojenia aj bez káblu. A to všetko máte kdekoľvek, ak máte internet. Antik televízia, televízia kdekoľvek.